Pred 5 rokmi, 28. júna 2020, som tu tiež sedel a pozoroval to tu. Trošku ináč to vyzeralo, ale bolo to isté miesto. A tu som býval 8 rokov. Bol som dobrý a spoľahlivý nájomník. Ale oni ma potom aj tak okradli. Možno aj práve preto. O tom ale porozprávam až na budúce. To bude ďalšie video. A to, čo vidíte za mnou, nie za chrbtom, tak to je psychiatrická liečebňa Bohnice. No a tu som bol 29. už ráno. 29.6.2020. A strávil som tu čas do 4.8.2020. Ako to prebiehalo, čo sa udialo, to vám porozprávam následne. Teraz len to, že bol som tu proti svojej vôli, bez akéhokoľvek liečenia, bez akejkoľvek terapie, bez akéhokoľvek vysvetlenia, skrátka proti svojej vôli len tak a bol som tu držaný celú túto dobu. Navyše si ešte za to pýtali a pýtajú peniaze.